Otec Ľuboslav, teraz pôsobíš ako exorcista Košickej grécko-katolíckej eparchie. Ako si sa dostal k tejto službe cirkvi? Do tejto služby exorcistu ma poveril vladyka Milan Chautur pred 6 rokmi dekretom. Bolo to na jar roku 2008 a odvtedy vykonávam túto službu s poverením biskupa Milana. Otec Ľuboslav, so službou exorcistu ako terapeuta v duchovných otázkach súvisia aj témy posmrtného života. S ktorými problémami prichádzajú za tebou ľudia? Počas mojej služby tých 6 rokov väčšinou to boli prípady vyrušovania s osnulými, potom rôzne videnia, či videli zosnulého, či nejak komunikovali, alebo jednoducho v snoch veľakrát, hej. Potom také boli aj depresie, napríklad po stráte blízkeho človeka. Aj toto môže riešiť kňaz exorcista. Takže väčšinou takéto boli prípady počas tejto služby. Prečo je hnev pútom? Prečo pocit viny? Prečo je tiež pútom? Lebo ma spájajú s akým duchom? Zlým. Ale my sme privykli do tých vecí, my sme privykli do hnevov, my sme privykli do strachov, my sme privykli do tých negatívnych pút, o ktorých píše otec Eliáš veľa vo svojej modlitbe. Čiže my neuvedomujeme si, že sa stávame rukojemníkmi zlých duchov už tu na zemi. Lebo tieto púta ma už viažu s peklom. Čiže Pán ma uzdravuje aj z pocitov viny, ktoré voči nemu cítim, ale cítime vinu taký aj voči nám samým. Čiže démon chce, aby my sme hľadali vinu v niekom. Lebo démon vie, že keď my hľadáme vinu, už prestávame hľadať Boha. Vina nemá s dobrom nič spoločné, ani s pokojom, ani s milosrdenstvom voči blížnemu. Čiže uzdrav ma zo všetkých pocitov viny. Už keď ja mám v sebe pocity viny, už moje pocity sa stávajú otrokom temnej sily. Prestávam byť pocitov slobodný, pretože sa obviňujem, už sa nekájam. To nie je pokánie. Duch pokánia je čosi iné ako pocit viny. Uzdrav, Pane, aj smútok, kedykoľvek si na toho človeka spomeniem. U nás sa dvíha smútok, keď si spomíname aj na živých ľudí ešte. Ja som hovoril o tej pamäti. Čo sa dvíha u nás, keď ideme po ulici a vidíme človeka? Dvíha sa v nás dobro? Väčšinou sa v nás dvíha peklo. Buď strach z toho človeka, buď posúdenie nejaké toho človeka. Buď vidím, že ide, hej, ešte mi nevrátil 20 eur, čo sa vo mne dvíhajú súdy, pretenzie, čiže výhrady voči tomu blížnemu. Púšťam do seba zlo, púšťam do seba už temné síly. My máme aj predstavy o ľudí. Veľa je v našom duchovnom živote o predstavách. Od rána máme predstavy. Že my sa nekajame z tých predstav. Odpusť, Pane, alebo osloboď ma, Pane Ježišu Kriste, od stavu, ktoré vyvolali tieto predstavy vo mne negatívne. Predstavy strachu, predstavy smutku, predstavy urazenosti, alebo predstavy pretenzie po ukrajinsky alebo po poľsky pretenzia. Čiže ja mám predstavu, čo mi ten človek mal dať a mi toto človek nedal. Čo mi moje deti mali dať a mi to nedali. Tá predstava vo mne vyvoláva aký stav duše, nedobrý stav duše, ktorý môže byť aj večným, keď ja nevymodľujem, alebo keď za mňa to nebude takto vymodľovať, keď budem na večnosti. Čiže vymodľujem zo seba tento stav, ktorý vyvolali tieto predstavy, aby prišla do duše radosť, svetlo, ako píše otec Eliáš veľa. Hej, čiže daj, aby mi tento človek odnes spôsoboval iba radosť. To sa aj za živých môžeme modliť. Lebo keď sa to nenaučíme na zemi toto robiť, toto už ťažko tam sa bude učiť na večnosti. Ďalej cituje modlitbu. Môj Páne, nech boli city a postoje tohto človeka v posledných chvíľach jeho života akékoľvek. Tu by som opravil možno preklad. Nech boli pocity a postoje. Lebo city to sú nie niečo iné. Môj Páne, nech boli pocity a postoje tohto človeka v posledných chvíľach jeho života akékoľvek. Uzdrav tieto chvíle. Odpútaj ma od neho a pretni negatívne púta, ktoré ma k nemu viažu. Akého negativizmu, ako ďalej píše otec veľa, cítil som veľký hnev, lebo som neprijal tvoj plán. Občas som sa cítil zúfalý, teraz, Pane, ti chcem obeť. Hej, čiže vlastne hnev a zúfalosť to už je stav pekla. Vidíme, že my cez takéto vzťahy, cez toto, že my naviazujeme svoje dobro, či vlastne, alebo čakáme dobro od človeka, to dobro sa nám nedostáva, v duši sa vytvára stav pekla, stav zla. Toto chce Boh v nás uzdraviť. Čiže nielen na zosnulého, ale aj na živého, keď si spomeniem, veľakrát sa vo mne dvíha nejaké zlo, alebo prečo mi nezavolal, prečo mi nenapísal, prečo ma nepozval, takde. To je už duch zla.
Čiže vidíme, že ja už začínam vidieť zlo v sebe. Smútok, strach, urazenosť na toho človeka. A keď ja začínam vidieť zlo v sebe, ja už nevidím tak zlo v blížnom. Ja začínam bojovať so zlom v sebe, nie zlom, ktorý je v susedovi, ale zlo, ktoré je vo mne. A to ma už vedie do ducha pokánia. Čiže vidíme, ako teologicky hlboká, duchovne hlboká je táto modlitba otca Eliasa Velu. A teraz, Pane, prichádzam na miesto tohto človeka pred Teba. Hej, čiže modlíme sa za toho človeka. Ďalej otec Elias Vela píše, v jeho mene ťa chcem poprosiť o odpustenie za všetko, za čo ťa mal odprosiť on, ale to neurobil. Z lásky k tomu človeku ťa prosím, Pane, aby si zliadol na moju lásku k nemu a odpustil mu. Čiže tam už je, že ja želám dobro tomu zosnulému. Želám mu lásku, želám mu pokoj, želám mu odpustenie. Toto, čo my veľakrát ani našim blížnym, ktorí sú tu ešte na zemi, s nami neželáme. My želáme, jak mu vrátiť dačo, jak povedať dačo, jak sa pohádať s ním. Neželáme dobro blížnym. A tým, že ja želám dobro, že ja želám odpustenie, aj sám do seba už pribolávam Božieho ducha. Uschádza na mňa Svätý Duch, prichádza do duše Svätý Duch, že ja želám dobro, želám lásku, želám odpustenie aj tomu, kto je na druhom svete, aj tomu, kto je na tomto svete. Daj nech tohto človeka zahali Tvoje svetlo. Lebo toto svetlo zahaľuje už nás. A cezo mňa zahaľuje aj blížneho, zahaľuje aj zosnulého. Tvoje dokonalé svetlo, píše otec Elias Vela ďalej, citujem, daj, aby mi tento človek odnes spôsoboval iba radosť. Svätý Serafim Sarovský, keď k nemu prišli ľudia, mal také príslovie, že vítaj radosť moja, lebo Kristus voskrese, Kristus slávne vstal z mŕtvych, radosť moja. Tak oslovoval blížnych svätý Serafim Sarovský, ruský svetec. Čiže puto urazenosti, puto strachu, puto neprajnosti, nepriazne voči niekomu. Toto nám zasieva tieto myšlienky démon do našej pamäte, aby nás potom na večnosti cez tieto puta mučil. To je veľmi dôležitá časť modlitby. Pane, pretni tieto negatívne puta, ktoré ma k nemu viažu. Ani nie k zosnulému ma viažu, ale k peklu ma viažu. K temnej sile ma viažu. Čiže aj zosnulého môžu tam ešte spútavať tieto veci, preto ja vlastne rozvezujem tieto puta aj zo seba a zároveň aj z našich zosnulých. Čiže veľmi účinná, veľmi silná modlitba. Pane, potom ďalej pokračujeme v tejto modlitbe. Pane, a pokiaľ je v mojej rodine človek, ktorý má psychické problémy, prosím, aby si ho uzdravil a oslobodil od jeho problémov. A teraz, Pane, ti odovzdávam môjho zosnulého do tvojich rúk. Prosím ťa, aby si mu dal večný odpočinok. Amen. Čiže modlíme sa aj za živých, keď prišli nejaké psychické problémy. Psychika sa narúši od negatívnych myšlienok. Si narušenie psychiky začína, že ja sa zacyklím, že ja sa zafixujem na nejakú negatívnu myšlienku. Fixujem svoj svoju dušu ustavične na nejakú negatívnu myšlienku, ktorý už začína sa psychika narušovať. Lebo myšlienka, ona sa správa jak cukrík. Či my cukrík viac cmuľame v ústach, tým tá chuť toho cukríka má nad nami väčšiu moc. Už po cukríku nechcem ani polievku, hoď viem, že polievka je lepšia ako cukrík, ani iné jedlo, ale už napríklad ten cukrík, tá chuť nado mnou získala moc. A takisto aj myšlienka negatívna, čím ja viac, obrazne povedané, cmuľam v hlave, v mysli, ona viac púšťa tú šťavu do duše, do psychiky, do podvedomia a tým vlastne už môže potom dojsť narušeniu psychiky. Človek sa stáva buď depresívnym, podráždeným, už je tam neprijatie, už ma tá myšlienka vťahuje z reality viac do svojho sveta, začínam žiť vo svojom svete, čiže cez toto môže dojsť narušeniu psychiky, cez negatívne myšlienky. A teraz, Pane, ti odovzdávam môjho zosnulého do tvojich rúk, prosím ťa, aby si mu dal večný život. Čiže je to také krásne zakončenie tej modlitby za našich ľudí v rodine, keď niekto tam, že má také problémy, sa modlím za jeho uzdravenie, alebo sa kňaz modlie, keď vo farnosti taký niekto je, za uzdravenie toho človeka. Prosí Pána, aby ho uzdravil, oslobodil od jeho problémov. A teraz, Pane, ti odovzdávam mojho zosnulého do tvojich rúk a prosím ťa, aby si mu dal večný odpočinok. Čo je ten večný odpočinok? To aj apoštol Pavol píše v liste Hebrejom v 3. kapitole, keď Boh hovorí o tých, čo tam hundrali na tej púšti, spomína na knihu Exodu, keď vlastne neprijali ten putujúci Izrael Pánovu voľu, hundrali a Pán hovorí, nevojdu do môjho odpočinku. Naša duša už na zemi môže odpočívať v pokoji. Keď je pokoj duše, ja môžem môcť aj pracovať.
počas práce, či za volantom som, hej, moja duša môže byť pokoj tým, že ja zaspokojujem dušu dobroprajnosťou, dobrými myšlienkami, modlitbou Pánu Ježišovi, k Pane Márii, tedy moja duša sa nachádza v odpočinku, ktorý môže byť už večným stavom mojej duše. Ja z toho stavu môžem potom na večnosti žiť. Čiže odpočinok to nie je dáčo, ja my si predstavujeme, lebo my by sme chceli aj na druhom svete budovať cintoriny. Veď tam oni len odpočívajú, či ležia niekde. To je večná radosť, večná nádej, pokoj v pocitoch človeka. Božie slovo nám ukazuje na to, že tým skutočným hrobom je naše srdce. Lebo naše srdce je prekryté, akéby plátňou je zakryté hriechom. Neprajnosti, hriechom urazenosti, strachov rôznych, nepokojov rôznych. Tí, čo sú v hroboch svojich srdc, budú počuť hlas Božieho Syna a výjdu z nich. Čiže vlastne Pán, on chce najprv otvoriť ten hrob, ktorý nosíme v srdci. My hrob nosíme v sebe. Pre Boha nie ten hrob dôležitý, čo je na cintoríne, ale ten, ktorý je v nás. Bo ten je strašnejší, ktorý je v nás. My ho nevidíme. Bo my sme orientovaní na to vonkajšie. Preto potom nevidíme temnú silu v sebe. Nevidím, že moje srdce je zakryté, moje srdce je mŕtve, lebo už necítim, nevnímam blížneho, nevnímam suseda, nevnímam manželku, manžela. Lebo moje srdce, moje pocity sú mŕtve, zabité hriechom, zabité strachmi, neprajnosťou, nepriazňou nejakou. My tento hrob v sebe nevidíme. A o to ide Bohu vyslobodiť nás z toho hrobu, z hrobu našich srdc, našho srdca. Preto vlastne je, keď anjel odvaľuje kameň od hrobu, hej, čiže, lebo my aj cítime vlastne, jak anjel odvalil kameň, a keď hovoria ľudia, jo, tá spadol mi kameň zo srdca, hej, odvalil mi kto si kameň od hrobu mojho srdca. Čiže, keď napríklad súdime niekoho, keď sme urazení, cítime, že na srdci sa tvorí kameň, že srdce kamenie, že srdce sa stáva hrobom. Preto vlastne by som tak odporúčal pri týchto našich návštevoch, cintorinoch, pri modlitbách za zosnulých, myslieť aj na hrob nášho srdca, že my chodíme s hrobom v sebe. Takže myslieť aj na to a púšťať tam Boha cez Božie slovo, cez modlitbu, cez pokánie, cez vďačnosť Bohu, sa ten kameň, tá plátňa z nášho srdca odstraňuje. S grécko-katolickým kňazom a exorcistom, otcom Ľuboslavom Petričkom, v predchádzajúcom vstupe sme rozprávali o takej pamäti, o podvedomí duše. Čo si máme pod týmto predstaviť? Ja by som sa trošku dotkol toho termínu pamäť duše. Lebo myslím, že my máme už tu na zemi, počas pozemského života, máme veľký problém s pamäťou. Nám pamäť takedy prestáva slúžiť, nás začína pamäť prenasledovať. Napríklad aj Sväté písmo hovorí, miluj Pána Boha svojho celým srdcom, celej duše, zo všetkých síl. A my sa často aj pýtame, pre nás to je také abstraktné, duša, síly duše, čo to je. Z jednou síl duše je pamäť. Vidíme, že aj teraz veľakrát sa spieva na cintorinoch, aj pri obradoch v našej východnej cirkvi, večná pamiatka. Niektoré cudzie jazyky majú večná pamäť. Pamäť duše, to je pamäť toho zosnulého. Ja by som tak s Božou pomocou sa trošku dotkol tejto veci tým, že táto pamäť duše, s ktorou ideme na večnosť, začína sa zakladať alebo budovať už tu na zemi. Napríklad ideme do chrámu alebo ideme niekde po ulici, tam nás stretne nejaký človek. Ten človek niečo netak povie na našu adresu, alebo nás urazí, alebo sa tam pohádá s nami, alebo netak pozrie, alebo nám neodzdraví. A my ideme s tým napríklad do chrámu. My sedíme síce v chráme, ale v hlave začína bežať dialog s tým človekom. Lebo nám naše ego, naše vedomie nám ukazuje, že ten človek nás urazil. Ten človek netak povedal, my sme spravodliví, on je nespravodlivý, hej, podľa nášho videnia sveta. I začína bežať v hlave také hryzenie toho človeka, ako som mu mal povedať, čo som mal alebo nemal odpovedať, ako som mu mal, hej, to nejak vrátiť, hej. No, ideme domov, príde druhý deň, my si na druhý deň všímame, keď sa zobudíme, že znovu začína ten dialog prebiehať. I vidíme, že ten dialog už nejde z našej mysle, ale on sa dvíha už zo srdca. Už sa zapísal do pamäte srdca. Zas znovu ten dialog ide, negatívny dialog, od ktorého je nám zlé, od ktorého sa zle cítime, nič sa nám nechce, zobralo to už nám radosť, zabralo to od nás náladu, dobré pocity to už zabilo u nás. A nebezpečné je to, že keď to nevymodlíme, ten dialog, tento stav tej našej pamäte, vidíme, že už tá urazenosť vychádza z pamäte skôr.
lebo situácie už niet. Situácia už prešla. Možno aj toho človeka už niet. Lebo veľa kadrika na nich to urazil pred 30 rokmi a nám to príde. Nám uvidíme, že sa to zdvíha odkiaľ si z pamäte. A my keď to nevymodlíme zo seba, toto s nami pôjde na večnosť. A tam na večnosti tá pamäť, tá informácia uložená v pamäti duše môže byť príčinou nášho stavu, príčinou našich myšlienok na večnosti. Nás tá pamäť môže prenasledovať tam. Lebo v našej pamäti je založené zlo, ktoré nás bude robiť otrokmi. Tá pamäť je už otrokom ducha urazenosti, otrokom ducha hnevu. Preto treba túto vec vymodľovať. Ako sa to robí? Tým, že ja začínam, keď sa cítim, že sa vo mne dvíha zlo v podvedomí duša alebo pamäti srdca, začínam na to zlo odpovedať hneď dobrom, aby sa do pamäte zakladalo dobro. Buď začínam toho človeka požehnávať, čo ma urázil pred 30 rokmi, dajme tomu, začínam mu želať dobro, začínam, Pane, odpusť mu, požehnaj tú osobu, kým necítim, že to zlo pustilo. Požehnaj tú osobu, Pane, na Tvoju slávu, Pane Ježišu, daj mi dobré myšlienky voči tej osobe. Na Tvoju slávu, Pane Ježišu Kriste, daj mi myšlienky dobroty voči tej situácii, voči tej osobe. Keď to opakujeme častejšie, cítime, že do duše začína prichádzať iný duch, iná atmosféra, dobro. V tým dobrým dialogom, alebo začneme sa obracať k Božej Matke, cez modlitbu akatistu, alebo rúženca, alebo cez Ježišovu modlitbu, Pane Ježišu Kriste, zmiluj sa. Už cez dialog s Bohom, alebo s Panou Máriou, prichádza do duše dobro, teplo, prichádza tam už dobrý pocit, prichádza tam už taká tichá radosť. Už začína tá naša pamäť byť už nie zlopamäťou, ale dobrou pamäťou. Čiže zlopamiať, taký výraz po staroslovensky je, hej, otcovia na to veľmi upozorňujú, Bazil Veľký napríklad, že je to veľmi nebezpečné pre spásu našej duše. Lebo to zlo, ono potom môže byť príčinou môjho stavu tam na večnosti. A ešte preto vlastne, lebo aj Evanjelium hovorí, Lukáš 2.19 myslím, a Mária si ukladala tieto slova vo svojom srdci. Čiže Božia Matka si ukladala evanjeliové slova vo svojom srdci. Dobro. Ona pamätala stále na dobro, na slova Ježiša Krista. My viac pamätáme na zlo. A to je preto nebezpečné pre našu večnú pamäť. Lebo tá pamäť nás bolí, nás pamäť bolí. Preto utiekame k fľaške alebo nejakému inému úniku či úletu. Ale tá pamäť nás môže bolieť aj na večnosti, lebo na večnosti už neulejú. Ani tabletku nevezmem na spánie, aby som zabudol. Ale práve, že to dobro, ktoré ja zakladám tým dialogom s Bohom, dialogom s Pánom Ježišom, s Pánom Máriou, to dobro už môže byť môjim pokladom pre nebo. Môjim pokladom pre večný život. Ja môžem potom z toho dobra na večnosti žiť. Lebo tu na svete žijeme cez vonkajšie podnety. Ale na večnosti budeme žiť cez podnety, ktoré budú vychádzať z našej pamäte. Tak buď nás tá pamäť bude mučiť, alebo nás tá pamäť bude tešiť, radovať. Preto Pán Ježiš hovorí, zhromažďujte si poklady v nebi, kde moľ hrdza ich nežeru, nerozkladajú. Čiže nebo to je stav našej duše, to je pamäť duše. Naša večnosť začína už tu na zemi. Večný život my už začíname žiť tu. Žiť bude moja duša a chváliť ťa, čiže žiť bude moje vedomie. Žiť budú moje pocity, moja pamäť. Lenže do tej chvály treba privíkať dušu už tu, na zemi. Tu začína vlastne. Aj teraz v poslednom čase sa zamýšľam nad evanjeliom o tých gederských posadnutých, kde Pán Ježiš vlastne, keď vychádza z loďky, keď sa preplavili na druhý breh, je to pekne aj ukázané v tom filme Ježiš, a tam ho čaká ten posadnutý, Pán Ježiš prichádza, hej, a exorcizuje i ten démon kričí človeka, toho posadnutého, že prišiel si nás mučiť. A to na viacerých miestach evanjelisti spomínajú. Toto je u Lukáša, myslím, v 8. kapitole. I Pán Ježiš vyháňa do toho stáda tých démonov. Je tu jedna vec ešte, na ktorú my zabudáme. Na spokoj mučí. Lebo tak sa človek pýta, čo mohlo mučiť zlého ducha. Prečo kričal, že ho Kristus mučí? V Ježišovi je hlboký pokoj. V Ježišovi Kristovi je hlboká radosť. Hlboko je duch milosrdenstva, duch blaženstiev tam je, blahoslavenstiev. My si všimáme, že nás ešte pokoj múči, nám je ešte ťažko byť s Bohom. Nikto nepovie, nie kňazovi, že oče, predĺžte liturgiu ešte o hodinu.
alebo omšu, oče, ešte priložte tam aspoň hodinu, dva, lebo nám je dobrou chrám, nám je v chráme dobre. Nás prítomnosť Boha ešte múči, nám je ešte ťažko byť s Bohom. Keď ideme z chrámu, čo hneď mobily zapíname, hneď toto, kto nám písal, kto tam hneď, alebo človek hneď vyhľadáva toho ducha vzťahov, lebo naša duša a náš organizmus od malíčka privýkol do ducha nepokoja, do duchov nepokoja. Podľa patristickej literatúry svet je večný nepokoj. A tým pádom, že my, naše telo, naša duša privykli do tých duchov nepokoja, nás pokoj ešte mučí, nám je ešte ťažko byť pri Bohu, nám je pokoj smutný. Čo cítime, keď sa nám pokazí televízor? Skúste zobrať mladému človeku počítač alebo notebook. Čo bude cítiť? Múky. Keď sa nám pokazí televízor večer počas nejakého filmu alebo vypneme televízor, čo prichádza? Pokoj. Nás ten pokoj začína mučiť. Čiže nám môže byť to Božie kráľovstvo ešte smutné, ťažký, pre nás pokoj je ešte ťažký. My neadaptujeme dušu do pokoja. My nehľadáme pokoj. My hľadáme, s kým sa pohádať, vyvolať konflikt nejaký. Vidíte to často na pracoviskách, v školách, v rodinách. Keď už doma je sám alebo sama a nemá sa s kým pohádať, tak už vyjde na ulicu, si nájde nejakého nepriateľa alebo dáte v kolektíve, hej, ale a už sa s niekým pohádať. Čiže my cítime potrebu nepokoja, my cítime potrebu hriechu, potrebu posúdiť, potrebu ohovoriť. Tak kedy cítim aj potrebu byť urazený. A práve tá potreba i ten nepokoj, do ktorého my sme zvyknutí, lebo pre nás je život nepokoj. V chráme je povinnosť, a mimo chrám je život. Oče, skončte liturgiu, lebo aj žiť treba. Tak čo je pre nás život? Boh či nepokoj? Pre nás nepokoj sa stal istou potrebou, istým spôsobom života, spôsobom myslenia nášho, spôsobom našich úsudkov. My nehľadáme pokoj. Čo sa stane s človekom, ktorý bol napríklad dlho zatvorený v nejakej bani, nevychádzal z bane a teraz zrazu toho človeka dáte vonku na slnko? Čo bude cítiť? Jeho oči budú cítiť múky. Preto aj keď prichádzal Kristus ako svetlo, ako slnko, démoni, ktorí sú temnotou, oni cítili múku. Ich to svetlo začalo múčiť. Aj ráno, keď stávame a ešte je vonku tma, zapneme svetlo, oči sa múčia. Takže toto môže byť aj na večnosti, viete. A to nazývajú otcovia cirkvi, otcovia duchovnej literatúry, večná neschopnosť byť s Bohom. Tým, že ja do toho nepokoja pribíkam celý život, ma môže urobiť večne neschopným byť s Bohom. Preto treba už tu viac hľadať pokoj. Na tomto svete vážiť si pokoj iného človeka viac ako svoju pravdu. Vážim si pokoj manželky viac ako svoju pravdu. Vážim si aj pokoj v sebe viac ako moje pravdy, či moje nejaké logické uzávery, či moje neviem aké tam úsudky, či posudzovania iných. Adaptovať postupne svoje srdce, svoju dušu do pokoja cez Božie slovo, cez modlitbu hľadať pokoj. Lebo naša logika nehľadá pokoj. My nerozmýšľame pre pokoj. My nevedieme dialog v srdci s pokojom. Blažený muž, ktorý zaspieva, nejde na radu bezbožných, hovorí prvý žalm. Tá rada prebieha v nás. My viac komunikujeme s vonkajšími vecami, nekomunikujeme s vnútorným pokojom. Prečo nekomunikujeme v srdci s duchom lásky, s duchom milosrdenstva, so Svätým Duchom, ktorý je v nás po krste? Čiže vlastne my cez logický dialog so svetom rozpaľujeme svoje telo. A telo rozpaľuje našu dušu, naše pocity do nepokoja. Lenže ten nepokoj sa stal žiaľ pre nás potrebou. A toto môže byť nebezpečné, že môže byť tou potrebou aj na večnosti potom. Preto sa spieva, Pane, upokoj dušu svojho služobníka. A vidíme, že i tie modlitby pohrebu, či tie naše modlitby liturgické, ktoré sú za zosnulých, či na pohrebe, či modlitba za zosnulých, sú vlastne viac orientované aj na náš pokoj. Na pokoj našej duše, na očisťovanie našej duše, našho uma. Lebo my sme viac zvykli žiť rozumom, my nežijeme umom, my žijeme rozumom viac. Tak sme naučení, vychovaní. Čiže viac žiť umom, lebo um je poviazaný so srdcom a rozum je viac poviazaný so svetom. Ako vnímaš ty ako exorcista modlitby za zosnulých? Tak samozrejme, že je to veľmi dobrá vec, výborná, lebo to je, by som povedal, že aj sám Boh ponúka cez cirkev tieto modlitby. Ako som povedal, že väčšinou sú to modlitby o nás. Aj pohreb v byzantskej liturgii, obrad pohrebu, je vlastne takou utierňou.
má takmer schému utierne. Nie som liturgista, dúfam, že keď poviem nejakú chybu, že mi liturgisti odpustia, ale skôr je tam tá štruktúra utierne, čiže začiatok nového života. A práve i tie modlitby, či žalmy, potom tie verše zo 119. žalmu, alebo 50. žalm, hej, to sú všetko veci, ktoré vlastne vymodľujú aj z duše zosnulého to negatívne, čo tam zostalo, či v tej pamäti zostalo, hej, lebo šťastný je ten zosnulý, za ktorého sa má kto modliť, za ktorého sa modlia, lebo vlastne pomáhajú. Môže to meniť ešte aj stav jeho pocitov, jeho aj myslenia. Hovoria niektorí otcovia, lebo zosnulý, keď má pocity, má aj myšlienky, lebo vidíme aj my podľa seba, kým žijeme na tomto svete, že naše myšlienky závisia od pocitov. Jaký stav duše, také myšlienky, aký stav duše, také prijatie sveta. Čiže prijatie sveta aj u nás, lebo naša duša vidí cez pocity, čiže od pocitov závisia aj videnie našho sveta, videnie blížneho. A toto môže pokračovať na večnosti. Preto tie modlitby majú veľký význam, ale hovorím, že stále pôsobia tak spätne na toho, kto sa modlí. Čiže veľkú službu konáme aj sebe, aj zosnulým. Slúžiť sebe, svojej duši, najprv sa musíme naučiť slúžiť, potom sa naučím slúžiť aj duši toho zosnulého. Ale keď ja svojej duši neslúžim, ako potom môžem slúžiť duši zosnulého?